rada ťa vidím, neviem svoj PIN. Mobil mi zrazu funguje tak ináč, a kde na klávesnici je zavináč. Teším sa, synu, že si konečne doma, už rok neviem kam zmizla z plochy jedna ikona. A prečo zvuk na telke čudne pridáva na sile? A čo to znamená? Do you want to delete his file? Zas je tu vianočný čas, všetko sa sype, mrzne mi skýpa. Je tu vianočný čas, bol ťažký rok, čo je ten fotebol. Vianoce sú sviatky radosti a pokoja, hlavne pre Microsoft, Apple, Samsung, Sony, Panasonic, Philips, Electrolux, Siemens, IBM a Nokia. Lebo keď sú deti doma, tak zákaznícke centrá na technickej podpore milióny šatria. Skôr než pôjdeš na chatu silvestrovať, povedz, čo mám robiť, sa nedá vycentrovať. Je tu vianočný čas, všetko sa sype, mrzne mi skýpa. Zas je tu vianočný čas, bol ťažký rok, čo je ten fotebol.